Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy nepridete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Expremier Paroebek, progresivisti všetkých strán, spojte sa Česko, klub zúfalcov sa spojil a vyprodukoval manifest Progresívne Česko. Na podpis tohto brimbória špinavosť, odpornosť, hnusnota, poznámka. Red. HD sa zišla naozaj skvelá spoločnosť. Jednoducho politická high society. Je zaujímavé, že autory pochádzajúci z rôznych strán sa domnievajú, že môžu byť nejakou alternatívou čokoľvek. Píše na webe vasvec.info bývalý predseda vlády Českej republiky Jiží Paroubek. Parobkové postrehy sú o to zaujímavejšie, o čo sú podobnejšie slovenským pomerom. Aj oni, českí progresívci, sa obávajú o budúcnosť našej krajiny, ale neobávajú sa o budúcnosť našej krajiny preto, že je ohrozovaná vojenskými konfliktami na Ukrajine či na Strednom východe, respektíve možnosťou ich rozšírenia a vyústenia vo svetový jadrový konflikt. Nevidia problémy ani v tom, že vďaka militaristickej politike českej vlády došlo v posledných dvoch rokoch. 2022 a 2023 k rastu inflácie v súhrne oboch rokov až o 30% a z toho plynúcemu poklesu životnej úrovne širokých vrstiev ľudí. Pristavuje sa pri hodnotách progresívcov Jiží Paroubek. Ako cez kopirák. Český expremiér o progresívcoch, ich svedie je jednoduchý, konzervatívne sily tvoriace súčasnú vládnu koalíciu všetko pokazili. S čím súhlasím a proti progresívnej moci stojí vraj populistická opozícia a antisystémové strany. Tie vraj neponúkajú vecné riešenia štruktúrálnych problémov republiky. A pokračujme. Koalícia v raj zlyhala v modernizácii krajiny a politikou kompromisov, škrtov a polovičných riešení prispela k zhoršeniu životnej úrovne a kúpnej sily obyvateľov. Koalícia to skrátka nevie, povedal by som ja, všíma sa na Českom progresívnom manifeste Jiží Paroubek. O vládnej koalícii v Českej republike a ako o zrkadlovom obraze bývalej koalície v Slovenskej republike. Vydala sa cestou podpory vojnového dobrodružstva na Ukrajine, ktoré nás aj podľa pravicových ekonómov stálo už 120 miliárd káče. A to vôbec nehovorím o tom, že vďaka politike Washingtonu a Bruselu sme postupne, ako krajina, odstavovaní od nákupu lacných ruských surovín, čo sa samozrejme premieta vo zvýšených cenách vstupov pre náš priemysel a vo vysokých spotrebiteľských cenách pre ľudí. Konštatuje autor citovaného textu. Manifest žiadnu takú, ba ani povrchnú analýzu ekonomiky štátu neprináša. Je to len propagandistický blábol spera pera rusofóbou, komunistožrútou a babišožrútou, teda ľudí s pomerne obmedzeným videním sveta. Dodáva Parouebek. Podľa vzoru potkanov. A o ďalších signatároch manifestu škoda hovoriť. Jednoducho je to plácnutie do vody a treba len uvítať, že ľudia ako petíček rýchlo opustia podľa vzoru potkanov loď sociálnej demokracie. A potom bude cesta k spolupráci spojenej ľavice, teda strán, ktoré si zachovajú plnú organizačnú samostatnosť, otvorená. A otvorí sa aj cesta k slušnému volebnému víťazstvu tohto ľavicového bloku v snemovných voľbách. Je to potrebné už preto, že hlavným ochrancom záujmov zamestnancov a dôchodcov nemôže byť dlhodobo miliardár, ale politická ľavica. A tiež ide o to, aby a Babiž a jeho strana boli vo vláde politicky korigovaní. Končí svoju úvahu Jiží Parouebek. O autorovi. Jiží Paroubek bol predseda vlády Slovenskej republiky v rokoch 2005-2006. V období 2004-2005 bol ministrom pre miestny rozvoj. Po oba roky, kedy bol premiérom, dosahoval Český štát hospodársky rast, HDP CCA 7%. V roku 2024 bol Jiží Paroubek zvolený za predsedu strany Česká suverenita, sociálna demokracia.